Ahojte a vítajte pri prvom dieli nášho nového podcastu. Ako ste si mohli všimnúť na našom Instagrame, sme nový tím a teraz sa vám predstavíme. Ja som Samo, pomerne veľa bicyklujem a možno ste ma už spoznali, keďže som pracoval na starších dieloch staršieho podcastu. Ja som Bruno, som trochu energickejší typ a mám rád šport a futbal. Ja som Lukáš, ale všetci ma volajú Michy a rád hrám futbal. My traja vás budeme sprevádzať hlavnou časťou nášho podcastu, ktorá bude obohatená o ankety a iné špeciálne rubriky. Ako ste si mohli všimnúť, nachádzame sa v novom prostredí, ktoré nám poskytla škola. To určite. Našou hlavnou dnešnou témou bude vysvedčenie. No čo chlapci, ako vyzerá to vaše? No vysvedčenie, to je taká zaujímavá vec. Každý rok to pre mňa osobne vypadá inak. Tento rok sa mi našťastie nakoniec podarilo dostať iba jednotky a dvojky s tým, že bude mať samozrejme ako každé vysvedčenie prospel s vyznamenaním, čo som veľmi spokojný a ďakujem aj učiteľom. To je študent. A taktiež som rád, že aj niektorí učiteľia dávajú príležitosť, keď na konci pol roka alebo roka sú tie známky tak napomedzi, že dávajú možnosť buď nejakej dobrovoľnej aktivity, úlohy, alebo keď tak už odpovede, čo si veľmi cením. Ja osobne mám na vysvedčenie taký názor, že berem to dosť vážne, lebo zatiaľ som teda nemal ešte ani jednu trojku a horšiu známku našťastie. Mal som už pár dvojok z matiky, zo slovenčiny, ale tak to snáď mal asi každý. A tento rok to vyzerá pre mňa tak, že možno 1-2 dvojky, hlavne teda z našeho obľúbeného predmetu, čo je výchova umením. Že chlapci teda. My ešte dnes píšeme test, v deň natáčania teda, a no hneď utekať rýchlo zo štúdia, učiť sa, to isté, teda mne vychádza dvojka zatiaľ, ale no, keď som videl témy na ten test, tak si myslím, že to dopadne horšie a mohla by to byť prvá trojka na vysvedčení. Je to dosť reálne. Ale akože okrem toho si myslím, že celkom fajn, akože také klasické známky, jednotky hlavne a pár dvojok. Pre mňa tam bol problematický prvýkrát v živote geografia. Neviem, ako vy chalani, akože. Ja z geografie som celkom dobrý, takže ja mám samé jednotky zatiaľ. Ja mám s geografiou celý život menšie potiažnosti, ale snažím sa to nejak korigovať na lepšie tie známky a budem sa samozrejme snažiť ďalší pol rok a iné roky. Ale na druhú stranu zase chémia, to je iná vec. Počujem ma, chémia, akože doteraz, proste nikdy ma ten predmet nebavil, však to vy viete, že proste ja som skôr na tie humanitné smery, ale tento rok tá chémia je že fakt akože jednoduchá podľa mňa, že mne to vyšlo úplne jednoducho proste na tú jednotku. No lebo tak učíme sa aj veci, čo sme už brali v predchádzajúcich ročníkoch. To je pravda. Takže to vlastne opakovanie. Hej, bereme to skôr do takej hĺbky a je to dobré, lebo ja som skôr taký ten matematickejší typ, predsa mi to len ide matematika, fyzika, informatika a je to tak tiež aj dosť poprepájané, čo som rád, že to má logiku. Čiže hej, je to tak, vychádza to tak. Miči, pochvál sa nám ešte, lebo ty si sa ešte dnes dal skúšať z dejepisu, no tak. Áno, ja som si dnes opravil akože 2 na jednotku z dejepisu, čo ma skúšal učiteľ cez obedovú prestávku. Dal mi normálne, že 15 bodov z 10, takže som rád. Ja som taký mix medzi nimi, ja nie som ani že úplne na humanitné, ani na také matematika, informatika, ja som také v strede. Mich je proste vo všetkom dobrý. No. Áno, a to sa mi tiež páči aj takéto, že tí učiteľa nám dajú aj tú šancu, aj keď nie úplne vždy si ju zaslúžime. A ja som, akože pri mne to je väčšinou, že si to nezaslúžim kvôli správaniu. Ale áno, to je veľmi pekné od nich a som za to vďačný. A teraz sa s vami podelíme o to, ako my zvládame stres. Alebo skôr nezvládame. Ja osobne stresu mám pomerne veľa, hlavne myslím si, že to veľa ľudí bude poznať z našej školy. Od 8. ročníka, keď začnú ten systém tých percent a veľkých testov, čiže 40% testy z matematiky a slovenčiny, ja sa pri tom pomerne veľa viem vystresovať, ale na druhú stranu si myslím, že ma to vie aj namotivovať k tomu, viac sa učiť a celkovo sa aj priebežnejšie pripravovať na tie predmety. Ja by som dodal k tomu Samovmu, čo povedal, že tie ťažšie testy a percentá. Mne osobne štýl, že máme percentá a nejaké tie bonusové, čo vždy je ich dosť na získanie, mne veľmi vyhovuje, lebo napríklad keď dostanem z nejakého predmetu 2, môže to byť hociaká 2, je to 2. Ale či už v percentách, čo máme momentálne percentá na matematiku a slovenčinu, dostanem 2 takú, že tesnú jednotku, alebo tesnú 3, je to veľmi rozdiel. A ja som väčšinou ten hraničný študent medzi jednotkou a 2, a čiže mne to dosť pomáha, lebo inokedy v iných predmetoch by som mal trochu nervy, že
aha, zase 2 a pritom je to taká tesná. A teraz som s tým relatívne v pohode, čiže ja som rád, že to máme. No a ja to so stresom mám podobne ako Samo, že pred týmito veľkými testami sa tiež viem celkom vystresovať, ale zase mne vyhovuje tento percentuálny systém, lebo presne viem, že kedy mám aké testy a ako veľmi sa na nich mám učiť a presne ako Bruno povedal o tých bonusových percentách, je to výhoda, že vieš, kedy máš zabrať a kedy nemusíš až tak zabrať, keď už vieš, že máš veľa percent. Určite je tento percentuálny systém super, čiže kto akože ste ešte 5. alebo až 7. ročník, tak sa určite toho nebojte, ale skôr sa na to tešte. Je to skôr výhoda ako stres. Teda prináša to teda aj veľa stresu, ale na konci dňa väčšinou aj vychádza lepšia známka, ako by ti vyšla normálnym klasickým známkovým systémom. Ale čo chalani, keď už dostanete tú známku a nie je to úplne známka, s ktorou by ste boli najspokojnejší, povedzme si pravdu, každému sa to stalo, každému sa to stáva relatívne pravidelne, ako sa s tým zmierujete, lebo ja si myslím, že môj postoj poznáte a poznajú aj všetci spolužiaci, ktorí toto budú počúvať, je to, že zbúraj triedu a hádam ti vyjde stres a väčšinou nevyjde, ale skúšam ďalej. No ja mám celkovo toho stresu menej, si myslím. Samozrejme v nejakých veľmi ťažkých situáciách ho tam trochu mám, ale dá sa povedať aj tak trochu vždy pred testom alebo pred niečím stresujem, odreagujem, hej. Ja som trochu taký vyčilovanejší typ, veľa počúvam hudbu, tá mi veľmi pomáha, aj keď nie je stres, ale proste tým, že sa naladím na nejakú tú energickú hudbu, tak proste vtedy na nič nemyslím a môžem si sám tancovať, aj keď tancovať neviem. Ale je to proste, že som taký šťastný vtedy a vôbec nemyslím na to. Samozrejme naučený som, ale nemám to v hlave a netrhá mi to myšlienky a nemám z toho zlý pocit. No ja keď dostanem zlú známku, tak samozrejme z toho nie som rád, ako teda asi není nikto. Ale rodičia mi s tým vždy pomôžu a sú na mojej strane. Ale napríklad tu na moji spolužiaci, napríklad aj Bruno, vždy akože mi pomôže odreagovať sa od tej známky, takže to som rád. A čo by som sa vyjadril k tomu dostávaní zlých známok, ja ich dostávam pomerne dosť často a väčšinou to ani není, že som sa to nenaučil, ale buď z nepozornosti, alebo že som proste nedával pozor na hodinách, čo je moja chyba. Samozrejme snažím sa to čím viac tým kontrolovať, aby som dával pozor na hodinách a hlavne je to také, že dobre, dostal som ju, skúsim si to polepšiť a nerobím si z toho moc veľkú hlavu, lebo je to dôležité, ale nie je to najdôležitejšie v mojom živote. Toto bolo veľmi diplomatické od Bruna, aby ste vedeli, tí, ktorí ho nepoznáte. A ešte by som chcel zdôrazniť to, čo Michi povedal, že aj mne, akože osobne rodičia vždy strašne pomôžu tým, že keď dojdem s tou zlou známkou, tak nikdy ma za to úplne neskritizujú. Samozrejme je tam nejaká forma toho, že ma skritizujú, čo je samozrejme normálne a takisto ma to motivuje k tomu zlepšovať si tie známky. Ale keď fakt už príde tá zlá známka, tak ma skôr podporia, ako by ma nejak sa snažili utápať v tom zlom pocite z tej zlej známky. No a prípadne, keď sa už bavíme o tej podpore rodičov, tak mne sa napríklad páči osobne, že keď niečo fakt neviem a je to aj buď tým, že som to nepochopil, alebo že mi ten predmet nejde, tak napríklad môj ocino alebo moja mamina, oni sú dosť múdri a vždy mi radi všetko vysvetlia, čo mi aj tak ma to motivuje v tom, že aha, no tak nezďubali ma, sú na mojej strane, ako povedal už Michi alebo Samo a samozrejme sa to doučím a som z toho celý taký šťastnejší, ako keby ma niekto kritizuje za to, že som veľmi zlý. Akože tá kritika tam samozrejme je, nemôže byť proste vo všetkom skvelý, ale vždy je to aj s nejakou tou pomocou alebo podporou. Ale mne ešte veľmi aj pomôže to pred testom, že si zavolám s mojimi spolužiakmi, napríklad tu na Samo Bruno, voláme dosť často spolu každý večer a spolu sa učíme, lebo teda každý vie nejakú časť toho učiva a keď to spolu prebereme, tak sa to aj naučíme spolu. A to je aj taký tip pre vás, čo počúvate tento podcast, že keď niečo neviete, tak vždy zavolajte svojim spolužiakom a oni vám s tým väčšinou radi pomôžu. Áno, na toto volanie my sme taká skupina aj s našim kamarátom Šimonom. No, nezverejniteľné. Áno. A my vždy máme spolu zábavu, ale vieme byť aj seriózni. Čiže vlastne vždy, keď sa to niečo naučíme, tak potom máme 20 minút fakt veľké akože zábavy. Či voláme normálne videohovor, alebo sme v realite. Čiže to je také, že máme spríjemnený večer, sme to naučení a ešte sme aj s tými kamarátmi, čo je podľa mňa plus vo všetkých kategóriách možných, čo je skvelé.
To určite. Myslím si ale aj tak, že každý to má trochu inak a tým by sme sa s vami aj chceli rozlúčiť pre tento diel nášho podcastu. No, takže čaute a vidíme sa v ďalšom dieli. Čaute, aké známky budete mať na vysvedčení? Tento polrok bol pre mňa veľmi úspešný, takže pre mňa sú čisté jednotky. A pre teba? Ja čisté jednotky. Stáva sa vám niekedy na testoch, že máte nejaký stres? Väčšinu testov zvládnem v pohode, ale na niektorých veľkých písomkách mám občas stres. A ako sa s tým teda vysporiadávaš? Ani veľmi nie, proste sa upokojím, napijem sa, niečo si zjem na tých veľkých písomkách a som v pohode. A ty? Nemám nikdy stres, väčšinou. Ak niečo neviem, tak neviem. Ahoj, aké známky budeš mať na vysvedčení? Budem mať samé jednotky, pretože som sa učil a bol som ambiciózny a dosiahol som, čo som chcel. A stáva sa ti niekedy na testoch, že máš nejaký stres? Áno, akože keď sa neučím, tak to neviem, mám stres potom. A čo robíš preto, aby si sa s tým vysporiadal? Snažím sa vždycky na testy pripravovať a učiť sa na ne. A keď už viem, že niečo neviem na teste, tak sa s tým zmierim. Aké máš známky na tomto vysvedčení? Mám jednu solo dvojku z VUčka, inak mám samé jednotky. A pre tých, čo nevedia, čo je VU? Výchova umením. Dobre, a ako sa pripravuješ na takéto koncoročné testy? Najprv si spíšem každú vec, čo potrebujem vedieť a z týchto mojich poznámok sa potom učím a snažím sa si to učenie rozložiť do času, aby som sa neučila nábalovo. Fúha, vidím, že si vzorná. A ako zvládaš stres pri tomto celom učení? Snažím sa porozprávať s niekým a snažím akože sa pripravovať a poctivo a s tým sa mi ten stres znižuje. Aké máš tento porok známky? Samé jednotky. Ako sa pripravuješ na testy? Dajme tomu, by som to povedala tak, že učím sa, veľmi sa učím. Nie. Nepripravujem sa a dúfam, že to pásnem. A pripravím sa 5 minút pred testom. Ako zvládaš stres? Stres nezvládam veľmi dobre. Veľakrát sa mám chuť pohádať s celým svetom, ale keďže robím šport, tak spím dobre v noci. Ja som Ela a som z Háčky. Aké máš vysvedčenie? Dvojky a jednotky. Pekne. Si spokojná s vysvedčením? Akože mohlo byť lepšie, ale tak... Stres si zvládáš na testoch ako? Celkom v pohode, nemám až tak stres, iba pred chémiou alebo fyzikou. Čau Sašo, aké známky máš na vysvedčení? Fajné, iba 3 dvojky, som to vyklačoval s Tomikom Rohlikom 1v jednotky. A učil si sa? Ne. Jasné. A máš niekedy stres pri písomkách alebo pri 40% Prečo testoch? sa na mňa pozeráš? Rozmýšľam. Akože mávam stres, ale si poviem, že to vyťahnem niečím ešte, či je pohodička. Aké známky budeš mať na vysvedčení? Samé. A učíš sa nejako špeciálne? Veľa do noci nespím. Takže máš niekedy aj stres pri písomkách alebo nie? Stres nie, skôr únavu a kofeín. A ako to zvládaš? Kofeínom? Občas, ale väčšinou nezvládam. Jasné, ďakujem, chápeme. Thank you.